No počkajte. Takže vy sa chcete vrátiť naspäť k pašovaniu? A čo je na tom zlé? To sa ma pýtaš vážne. Ale, no, Petka, no, do, áno, pašovanie je zločin. Ale o nič väčší zločin, ako nejaký nepodarený zúbar o klame rodiny a všetky naraz. Žena, prosím ťa, už mi to prestaň vyčítať. Ale neprestanem. Pozri sa, v pašovanie nás nikto neobabre, lebo sme v tom dobrí. Áno, Peťuška, my sme v tom výborní. A navyše to ešte aj vynáša. Chlapci majú pravdu. No. Nič z tých legálnych hlúpostí nenahradí to, čo vieme najlepšie. Takže všetko, čo sme sa v poslednej dobe snažili, zahodíme rovno do koša? Peťuška, buď rozumná. Nemôžeš odmietať aj Zorkine peniaze, aj pašovanie. Z čoho máme žiť? So ženevho ubohého obchodíku? Hej, no moment. Ten ubohý obchodík aspoň kus vynášal. A nie ako tá tvoja veľká delňa, kde nikto nedenúsi ani pokazenú kosačku. No jasné, ten tvoj mizerný obchodík je taký známy, že chodia do nakupovať až z Bratislavy. Preto si chcel tú sprostú pštrosiu farmu. Prečo sa stiažte pštrosi? Tie aspoň nás nedobehli, jak tohto mastičkára ubohý zubar. Ale žena, už prestaň. Máme dnešné noviny? Ja neviem, pozri sa sama. Tak čo? Ako idú tie vaše legálne obchody? Dúfam, že neuviazli na mŕtvom bode, to by ma veľmi prekvapilo. Babka, prestaň. A s čím mám prestať? Niečo som omylom začula. No ale nebudem vás rušiť. Dopijem si čaj. Zorenka, prosím ťa, prepáč. Chcel som sa ťa spýtať, že ty si ako predstavuješ našu budúcnosť? Určite máš nejaký plán. Jerguš, aj keby som mala, ja už nie som vaša šéfka. No ale len pracujte pekne ďalej, ja sa do toho nebudem starať. Dlho vám to, veru, nevydržalo.